Sme v Leopoldove. Sme v Leopoldove a kúpil som tieto veci. Pani mi nedala ani bločík, ani výdavok. Skválne som ešte čakal. Pomaly som si to balil do peňaženky peniaze. A čakal som, že pani v týchto potravinách vzadu mi dá bločík. A takisto, že mi vydá, lebo platil som a nevydala mi, čo je zarážajúce a pravdivé, lebo v potravinách majú kamery a tam jednoznačne vidieť, že nevydáva nič, ani lístok mojej osoby a ona je proste povinná mi dať lístok. A chválil som ich v minulosti, že majú lacné, aj v tomto Leopoldove, v jednom takom podniku, kávu, dala už 3-krát drahšiu. A takisto aj v týchto potravinách som ich chválil, že majú lacné a o moc aj 3-krát zdraželi a ani lístok, ani výdavok. Lebo vidí, že mám peniaze a myslí si, že proste tie centy pre mňa sú není dôležité. Ale takým ľuďom, čo nepovedia ani ďakujem nič, tak samozrejme takým ľuďom nebudem nič dávať. Čaute. Okay.